Nebojte sa, ja som prvý a posledný. Nepriblížili ste sa k hmatateľnému a plápolajúcemu ohňu, ani k čierňave, k temnote alebo búrke. No vy ste sa priblížili k vrchu Sionu, k Bohu, sudcovi všetkých, k duchom spravodlivých, k Ježišovi, prostredníkovi novej zmluvy. Pôvodcu a završovateľa našej viery. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, ale veľkňaza, ktorý bol vo všetkom skúšaný, ale nedopustil sa hriechu. Pristúpme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravý čas. Takto hovorí Hospodin, kráľ Izraela, jeho osloboditeľ, Hospodin zástupov. Ja som prvý a posledný, okrem mňa niet Boha. Mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Či ty nie si od vekov, Hospodin, môj Boh, môj svätý? Veď kto je Boh okrem Hospodina? Kto je skala, ak nie náš Boh? Prajem vám príjemný a Bohom požehnaný deň.